Ahojka, tu je Kiki a vítajte u tohto videa. Toto video je v podstate taký challenge. Som tu s Rikym a s Alastarom. Je to chili challenge. Máme tu trošku mlieka a chili. Tak my sa presunieme do našej testovacej miestnosti a za chvíľku sme späť. Takže som späť a máme tu otvorené chili a asi začínam. Ja som sa nakyckala z mlieka. A môžem to zapiť s mliekom? Ne, musíš to zjesť, ak to bude paliť. Zapiť môžeš. Áno, ale až to doješ. Nie, celé nemusíš jesť, celé nemusíš. Dobre. Chutí. Chili chutí. Môžem. Chutí? Nechápem, jak to niekto môže jesť. Však to mlieko nezaberá. To je mlieko tvarba na pera. To je vápnik na tvoje zúbky. Ide pekne. Takže je tu Alas a teraz testuje on. Dobre, nevedel. Idem ja. Dobre, a posledný ide Riky, takže choď. Smiley. Môžeš teraz toho šípek. Mlieko je na hovno. Vyber si oci ktorú, však si dáš len kúsok. Musí sa niekto smieť. Ja si proste neviem obližovať. No, poď, vyber si mlieko. Nechápem, prečo sa to používa mlieko. No dobre, poď aspoň. Fuj, ty dachy. No dobre, tak choď. Dobre, bude, tak poď. No, tu máš mlieko. Dá sa? Dá sa? Nepali? Ešte ne. Počkajte, semienka, keď začnú. Tie semienka sú najhoršie. Tak asi on je na to zvyknutý. Tak ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Čaute. Ešte počkaj.